Každé ráno má svoje pro a proti. Tak ale preto chodíme do roboty. 13 stupňov vonku, hej? A že pomaly má byť leto. Však ako už tie víkendy by mohli byť lepšie a teplejšie, lebo však teda človek sa teší, celý týždeň maká od rána do večera, teší sa na sobotu, nedeľu, že pôjde konečne von, kde si, a ono celú sobotu, nedeľu čachtalo. No, bláto bolo všade. Takže sme boli kde? Doma. Neviem ako vy, ale už by mohli byť tie víkendy trošku lepšie. Štúrec. Tu človek asi pozná každú zátačku sprava aj zľava. Kedysi som robil v Gajse, alebo teda pre Gajs sme vozili vstrečne a každú noc dozvolené. Čiže začínala sa šichta o nejakej 4., 5., 6. Boli sme 3 alebo 4, takže postupne každý chodil do práce, prišiel na rampu, nakladalo sa mu auto. Aká krásna líška. Nakladalo sa mu auto a postupne ako ste naložili, tak ste odchádzali. No a ten štúrec dennodenne, čiže či bol sneh, či bolo slnko. Najhoršie to bolo v noci, keď snežilo. Hore sa vyštverať a potom sa dole nejako spustiť. A o druhej noci cestári nič, nikoho, nikde. Ešte keď ste boli naložení celkom, že na nejakých 10 tón alebo tak, v pohode. Ale ak ste vezli 2, 3, 4 tóny úplne prázdny, no totálna katastrofa. Krásne slniečko. Úžasné. Ináč za to obdobie, čo som robil v Gajse, teda stále nočné, hej? 2 roky nočné. To bolo také, čo sa mi nepáčilo, že večer vlastne všetci sa dali k telke, začínal večer a ja do roboty. A každá noc nerobí to dobre. Celý týždeň chodíte ako mechom odretí, v sobotu skoro prespíte a z nedele na tým nič. Najkrajšie bolo to také najhumornejšie. Býval som v takej jednej starej chalúbke. Prenajme. A vždycky ako som prišiel z tej nočnej, tak okolo 7:30, 7:30, 8:00 som chodil ráno ako domov. A veľmi mám rád pivko. Čiže 7:30, vonku na lavičke, slniečko, otvoril som pivečko, 1, 2, 3 a vždycky som išiel spať. Zobudil som sa okolo tej 4:00, 4:30 a za hodinu, za 2 do roboty. Hovoril som podľa toho, či o 4:00, na 6:00, alebo tak. A jedna suseda bola vedľa a tá zo začiatku nevedela. Asi ma tak obzerala ráno. A tak sme sa raz dali do reči po obede v sobotu niekedy, som kosil, pripotil a ona, ja sa tak divím, že prečo vy tak ráno to pivo pijete? Tak som jej vysvetlil, že robím iba nočné a po obede alebo večer nemám kedy, je. Bola taká zlatá, keď ma ráno zbadala, že sedím vonku, takú lavičku sme to mali peknú porobenú pod stromom, tak normálne mi buchty doniesla s lekvárom, Jožko, dajte si, alebo pagáčiky. Úžasná suseda. Takže aj také spomienky mám na nočné. Hovorím, končíme. Už to vypni.